keby mal taký ten typický hollywoodský blankový lupič vo svojom plátenom batohu, no povedzme 10 zlatých tehličiek. Hej, presne tak, ako to bežne vydáme v tých populárnych akčných filmoch. Presne. Tak keby ich tam mal, neniesol by na chrbte len zo pár kíl, ako to vyzerá. V skutočnosti by tento na prvý pohľad akože úplne nenápadný batoh vážil približne 1/4 tony. Čo je proste obrovská váha. Nie len, že by s takouto záťažou rozhodne nešprintoval niekde po strechách a nepreskakoval by ploty, ale pravdepodobne by s tým batohom nepohol zo zeme ani o jediný milimeter. No, nehovoriac o tom, že by sa mu okamžite odtrhli popruhy, hej? A hrozilo by mu celkom fatálne zranenie chrbtice. Jasne, to by bol asi dosť rýchly koniec filmu. A presne to je ono. Filmový priemysel sa totiž už dlhodobo spolieha na jednu takú vlastne zásadnú medzeru v našom každodennom vnímaní sveta. Akú medzeru myslíš? Naše oči odvadujú hmotnosť výlučne na základe vizuálnej veľkosti. Vychádzame z takých tých evolučných skúseností s bežnými materiálmi. Ako drevo, hlina alebo kamene a podobne. Presne tak. Pritom ale úplne ignorujeme fyzikálnu realitu toho, ako extrémne husto môže byť hmota proste natlačená v jednom jedinom malom priestore. A presne o tejto neviditeľnej fyzikálnej realite a takom tom skrytom kóde našho sveta sa budeme baviť v tomto našom dnešnom detailnom rozbore. Máme tu na stole celkom fascinujúci stoh zdrojov. Aj keď teda nejde o žiadne odtajnené výskumy z nejakých prísne strážených laboratórií. Hej, presne, to vôbec nie. Sú to prekvapivo pracovné listy zo 6. ročníka. Konkrétne tu máme materiály zo základnej školy v Lietavskej Lúčke, potom študijné podklady zo základnej školy ulica Eliáša Lániho v Biči a samozrejme rôzne výklady z edukačného portálu EduPage. Zameriavajú sa vlastne na 3 také zdanlivo obyčajné slová: hmotnosť, objem a hustota. Našou misiou pre tento hĺbkový ponor je všetky tieto zdanlivo nudné školské materiály, no poriadne oprášiť. Chceme ukázať, že to akože vôbec nie je len suchopárna teória. Tieto učivá sú v podstate fundamentálne kľúče k tomu, prečo náš fyzický vesmír funguje tak, ako funguje. Presne. Objasňujú úplne všetko. Od stavby nejakých masívnych železníc až po to, prečo vôbec dokážeme v lete plávať v bazéne a neutopíme sa. Tieto koncepty, hoci sa predkladajú 12-ročným žiakom, slúžia ako priam nenahraditeľný tréning kritického myslenia. Učia nás prejsť do takého toho subjektívneho pocitu typu no toto sa mi zdá ťažké k objektívnemu faktu, že toto má specifickú hmotnosť a objem a preto sa to bude správať predvídateľne. Lebo naše ruky a svaly sú vlastne dosť zlé senzory, že? Dajú sa strašne ľahko oklamať. Úplne ľahko. Sú to veľmi hrubé senzory. Fyzika nám naproti tomu dáva presný jazyk, ktorým dokážeme realitu zmerať s absolútnou istotou. Tak sa poďme hneď na začiatok ponoriť do tohto jazyka. V jednom z tých prvých pracovných listov, čo tu mám pred sebou, je taký klasický obrazok, ktorý vo mne vyvolal úplnú vlnu školskej nostalgie. Ten s tými váhami. Hej, presne ten. Sú tam nakreslené tie staré dobré rovnoramené váhy. Na jednej miske leží jednoduchý drevený kváder a na druhej je celá taká armáda rôznych malých závaží. A tie hodnoty sú tam mimoriadne rozmanité. No, to je ten extrém. Je tam, pozerám, 0,5 gramov, 50 gramov, 20 gramov, ale zároveň aj 30 mg a 100 mg. Úlohou žiaka je zistiť celkovú hmotnosť kvádra. Čo vôbec nie je také priamočiare, ako to na prvý pohľad vyzerá. Vôbec nie. A potom sa tam ešte rieši výber správneho typu váh, že sa treba rozhodnúť medzi digitálnymi, laboratórnymi a bežnými kuchynskými váhami. Napríklad, čím presne zmerať múku a čím naopak drobný oceľový klinček. Hej. Tento typ úloh predstavuje fantastický tréning pozornosti. Žiak si totiž musí okamžite uvedomiť, že 50 gramov a 30 mg pochádzajú z 2 úplne odlišných mierkových svetov. Čiže ich nemôže len tak bezhlavo sčítať. Presne tak. Pred akýmkoľvek výpočtom sa musia tie veličiny zjednotiť a ten výber správnych váh ukazuje, že fyzika sa netýka len teoretických čísel, ale predovšetkým kalibrácie našich nástrojov. Jasne, lebo obyčajná kuchynská váha, čo meria na gramy, by mi pri 30 mg nepomohla ani trochu. Vôbec by to nezaznamenala. Ten mechanizmus je na to príliš hrubý. Ale
Vieš čo, keď vidím tie obrovské rozdiely a tú nudnosť prevádzať miligramy na gramy, tony a tak ďalej na jednom papieri a normálne sa chytám za hlavu. Pripadá mi to akože zbytočne zložité. Chápem, ten chaos v jednotkách vie odradiť. Lebo v ďalších cvičeniach sa vyžaduje premeniť 6 tón na neuveriteľných 6 miliónov gramov. Alebo 2500 mg na 2,5 gramu. Je to veľa múl, to je pravda. A tu sa mi tak prirodzene vynára obrovská námietka z pohľadu bežného človeka. Na čo vôbec naša civilizácia za tie staročia vyvinula takýto arzenál rôznych jednotiek? Nešlo by to všetko zjednodušiť? Že by sme všetko merali napríklad len v kilogramoch a ušetrili by sme si túto matematickú nočnú moru plnú nul? No ak si to spojíme so širšími súvislostiami, pochopíme, že tento zdanlivý metrický chaos je v skutočnosti majstorsky prepracovaný systém. Akože naschvál, prispôsobený extrémom. Presne. Keby sa na všetko používala napríklad len tá tona alebo kilogram, rapídne by sme stratili schopnosť bezpečne komunikovať o drobných veciach. Zober si tie laboratórne váhy a 30 mg. Jasné, nejaké lieky. Vo farmaceutickom priemysle je presné meranie absolútny základ. Rozdiel 5 mg môže byť rozdielom medzi život zachrajujúcim liekom a smrteľným jedom. To znie dosť vážne. A keby sa táto titerná hmotnosť musela zapisovať v tonách, dostali by sme číslo s dlhým radom 0 za desatinou čiarkou. Mozog to nedokáže rýchlo spracovať a riziko fatálnej chyby by enormne narástlo. Čiže by sa niekto mohol pri čítaní receptu v lekárni pomýliť len o 1 nulu a pacient by mal obrovský problém. Presne tak. A na úplne okačnom konci máme v materiáloch ďalšiu slovnú úlohu, ktorá sa zameriava na obrovský železničný vagón, ktorý unesie 35 tón nákladu. Slúži na prevoz rašeliny. A ten by sa asi ťažko meral v miligramoch, že? Hej, keby museli používať gramy, do listín by lipisovali 35 miliónov gramov. Rôzne jednotky vlastne fungujú ako objektívy na profesionálnom fotoaparáte. Fíha, to je dobré prirovnanie. Miligramy sú ako makroobjektív na mikroskopické detaily a tony sú širokouhlý objektív na zachytenie industriálneho horizontu. Každá miera je tu na riešenie špecifického problému. Dobre, poďme si to rozobrať na niečom ešte konkrétnejšom a prepojme hmotnosť s priestorom, pretože práve tu nás tipuje hlavná hviezda náš do dnešného ponoru. Samotná hustota. Moja obľúbená téma. EduPage ju definuje veľmi exaktne, fyzikálna značka je to grécke písmeno ρ a vzorec hovorí, že sa vypočíta tak, že hmotnosť predelíme objemom. A v textoch je uvedená tá známa vizuálna pomôcka. Ten pomocný trojuholník. Magický trojuholník. Hmotnosť je hore v špičke a dole vedľa seba sedia hustota a objem. Tento trojuholník patrí k najefektívnejším didaktickým nástrojom. Mnoho ľudí má strach z algebraických rovníc, ale tento nákres to úplne obchádza. Úplne. Zakrytím hľadanej veličiny sa okamžite odhalí, akú operáciu treba vykonať. Ak hľadaš hustotu, zakrieš ju prstom a vidíš hmotnosť nad objemom. To evokuje zlomok, čiže delenie. Hej, a ak hľadám hmotnosť, zakriem ten vrch a zostane mi hustota vedľa objemu, čo znamená násobenie. Prípada mi to ako taký tajný cheat code v starých počítačových hrách. Proste ti to okamžite zjednoduší život. To je presný opis. A na tomto princípe je tam aj cvičenie s neznámym kovovým závažím. Jasné, to si pamätám. Má objem 130 ml, čiže 130 cm kubických a váži presne 1000 gramov. Čiže, ak to hodíme do trojuholníka? Hodíme to tam a vyjde nám, že hustota je zhruba 7,69 gramu na centimetr kubický. A keď otvoríš fyzikálne tabuľky, zistíš, že toto číslo sa takmer úplne zhoduje s tabuľkovou hustotou železa, čo je 7,8 gramu na centimetr kubický. Čiže sme práve identifikovali kov len pomocou jednoduchej matematiky. Tu sa nádherne ukazuje, ako sa elementárna fyzika prelína s detektívnou prácou. Nemusíš ten predmet zničiť, rozstaviť alebo platiť drahé chemické analýzy. Tento vzorec funguje ako röntgen. No ale zostáva tu jedna vec, ktorá, aspoň mne, vie poriadne popliecť hlavu. Vrátim sa k tomu železu. V textoch sa najprv tvrdí, že 1 malý centimetr kubický váži necelých 8 gramov. Čo znie veľmi nenápadne. Znie to ako nič.
Ale hneď v ďalšej vete sa dodáva, že 1 meter kubický toho istého železa už váži závratných 7800 kg. Vzniká tu obrovský nepomer, ako sa vôbec dá reálne predstaviť takýto obrovský skok. Z pár gramov na takmer 8 tón. Presne. Znie to ako nejaké umelé žonglovanie s nulami, ktoré úplne stráca prepojenie s bežnou predstavivosťou. Tento skok vychádza zo samotnej povahy nášho trojrozmerného priestoru. Ak si vizualizujeme tú malú kočku s hranou dlhou 1 cm, vyzerá neškodne. Ale meter kubický je gigantická kocka. 100 cm na šírku, na výšku aj do hĺbky. Presne. A na vyplnenie tohto metra kubického by si potreboval rovný 1 milión tých malých centimetrových kociek. Preto sa hmotnosť väčší miliónkrát. Hustota vlastne ukazuje, ako pevne a husto sú atómy natlačie vedľa seba. Toto ich zhlukovanie. A práve tento princíp perfektne vysvetľuje ten príklad s betónovým panelom z EduPage. Ten je skvelý. Tento príklad stavia dokonalý most medzi geometriou a skutočným svetom vonku. Analyzuje betónový panel s objemom zhruba 1,5 metra kubického, čo vizuálne nevyzerá ako niečo masívne. Je to veľké asi ako taký stredný kuchynský ostrovček. Lenže v tabuľkách vidíme, že betón má hustotu 2100 kg na meter kubický. Použijeme trojuholník, objem vynásobíme hustotou a zistíme, že tento panel váži bezmála 3,5 tony. 3,5 tony za taký, akože, obyčajný panel. Inžinieri a architekti nevidia len prázdny priestor. Oni musia túto neviditeľnú nahústenosť atómov presne kalkulovať. Ak by sa pomýlili a posudzovali veci len od oka, tie stavby by sa jednoducho zrútili pod vlastnou skrytou váhou. A tuto začína byť skutočne zaujímavé. Zdroje totiž na viacerých stranách obsahujú neskutočne podrobné tabuľky hustoty pri 20 stupňoch Celzia. Čítať to je ako študovať katalóg súčiastok nášho sveta. Dajú sa tam nájsť obrovské paradoxy. Extrémne. Zlato má napríklad hustotu vyše 19 300 kg na meter kubický. Platina ide dokonca cez 21 000. A na opačnom konci máš balzové drevo? Presne, balzové drevo. Hustota len niekde medzi 100 až 300 kg. Je to zlomok hmotnosti vody, preto sa z neho stavajú modely lietadiel. Ale kvapaliny a plyny vôbec nezaostávajú. Čistá voda má tých svojich takmer 1000 kg. Ale len čo som v tabuľke zbadal ortuť... Ortuň je absolútny extrém. Vymyká sa to akejkoľvek logike. 13,5 tony na meter kubický. To by znamenalo, že aj obyčajné plastové vedro plné ortuti by nezdvihol ani olympijský vspierač. Je to kvapalina, no správa sa ako najťažší kov. Zatiaľ čo taký benzín má len okolo 750, takže je rečší ako voda. A plyny? Bežný vzduch váži o niečo viac ako kilo a štvrť na meter kubický. Ale helium, to má necelé 0,2 kg. Tieto markantné rozdiely vlastne formujú ten mechanizmus, vďaka ktorému sa hmota organizuje do vrstiev. Zober si héliový balón. On nestúpa k oblohe, pretože by vypol zemskú gravitáciu. Jasné, to by bola mágia. Je to preto, že okolitý hustejší vzduch neustále klesá pod neho a fyzicky ho vytláča nahor. Je to taký nekonečný súboj o to, čo klesne nižšie na základe atomovej štruktúry. No, napriek všetkým týmto kovom bol pre mňa najväčší šok záznam o ľudskom tele. Áno, to býva veľmi prekvapavé zistenie. Po hlbokom nadýchnutí má priemerné ľudské telo hustotu 945 kg na meter kubický. Pri bežnom dýchaní asi 985. Ale, a tu prichádza ten zlom, po úplnom vydýchnutí hustota tela skokovo stúpne na 1025. Zmení sa objem? Hej, a mne to celé nápadne evokuje ponorku. Evidentne naše pľúca fungujú aj ako integrované balastné nádrže na ovládanie vztlaku. Znamená to naozaj to, že hranica medzi bezpečným plavaním a utopením závisí len od jedného nádychu. Čo je tu fascinujúce, je tá precízna biomechanika, ktorá túto teóriu absolútne potvrdzuje. Sladká voda má hustotu 998. Pri nádychu sa ti rozťahnú plúca a objem tela sa zväčší. Ale hmotnosť tela sa nezmení, veď ten vzduch skoro nič neváži. Presne. Zadržané rovnakej hmotnosti pri väčšom objeme je ten kľúčový trik. Tvoja celková hustota klesne na tých 945, čo je menej ako má voda. Takže ťa voda automaticky vytláča na hladinu. Doslova plávame preto, lebo sme fyzikálne redší ako voda pod nami. A pri bežnom dýchaní sme stále pod tou hodnotou 1000. Čo sa ale deje pri tom extrémnom výdychu? Prečo to číslo tak vystrelí? Keď vydýchneš všetok vzduch, hrudník splasne.
Objem tela sa radikálne zmenší, ale hmotnosť orgánov a kostí zostáva. Takže tvoja hmota je natlačená v menšom priestore. Výpočet je neúprosný, hustota stúpne na 1025. Fíha. A ak si v tej chvíli v sladkej vode, stávaš sa ťažším ako tvoje prostredie a podľa zákonov fyziky začneš klesať ku dnu. Jedinou záchranou je morská voda. Lebo morská voda má vďaka soli vyššiu hustotu, tuším 1024. Takže by tam človek klesal veľmi pomaly, alebo by sa vznášal. Presne tak. Takže čo to všetko znamená v každodennej praxi? Prejdeme do poslednej fázy tohto nášho ponoru k hollywoodskej lúpeži zo začiatku. Jedna slovná úloha tu doslova testuje odhad žiakov. Zlato má hustotu vyše 19 000 kg. Dokázal by dospelý človek v jednej ruke niesť zlatú kocku s objemom 1250 cm3. To vyvoláva dôležitú otázku ohľadom nespoľahlivosti našich vrodených inštinktov. 1250 kubických centimetrov zodpovedá asi 1,25 litru. Vizualizuj si bežnú krabicu mlieka alebo väčšiu plastovú fľašu. Pohodlne ju chytíš jednou rukou. Iste prevláda pocit, že to úplne bez námahy chytíš a presunieš. Lenže ako náhle si spravíme výpočet, narazíme na realitu. 1,4 litra vynásobíme tou extrémnou hustotou, čo je vyše 19 kg na liter. Zistíme, že táto na pohľad drobná kocka by vážila viac ako 24 kg. To je ako mať 24 kg ťažkého železa stlačených v krabici od mlieka. Presne. A tým pádom celá zápletka tých filmov úplne padá. Pozerať sa na hercov, ako tam ležerne hádžu zlaté bloky do tenkých batohov a utekajú preč, je proste fyzikálna fraška. Obyčajné vrecko by sa v sekunde roztrhlo na francorfoch a zlodej by nerizikoval len dolapenie, ale minimálne vyvrtnutie ramena. Tento rozpor vzniká na základe evolúcie, mozog operoval s drevom a hlinou, nemáme inštinkt pre materiály ako čisté zlato. Mozog ti pošle rýchly signál, to je malé, to je ľahké, a potom tvoje svaly a kĺby po uchopení zažijú obrovský fyziologický šok z tej skrytej tonáže. Od ťažkého zlata poďme k pohonným hmotám. Mám tu ďalšiu úlohu. Otázka znie, či sa 1 celý kilogram benzínu bezpečne zmestí do klasickej litrovej fľaše. Intuícia hovorí, že áno, veď liter vody má kilo, prečo by to pri palive malo byť inak? A znova, intuícia žalostne zlyháva. Z tabuliek vieme, že benzín má podstatne nižšiu hustotu, iba 750 kg na meter kubický. 1 liter benzínu teda váži len 3/4 kg. Je to extrémne riedká kvapalina. Čiže, ak by som potreboval natankovať presne kilo benzínu, potreboval by som oveľa viac miesta. 1 kg delený tými 750 ukazuje, že potrebujem objem presahujúci 1,5 litra. Do bežnej fľaše by to pretieklo. A tento akože nenápadný školský fakt prináša obrovské inžinierské dôsledky v doprave. Pri návrhoch lietadiel alebo lodí s tým musia inžinieri počítať. Ak lietadlo na prelet oceánu potrebuje 100 000 kg paliva, nemôžu tam dať len 100 000 litrov nádrž. Presne, nezmestilo by sa to. Nádrže musia byť konštruované ako masívne štruktúry práve kvôli tej nízkej hustote leteckého kerozínu. Zdanlivo obyčajná fyzika zo 6. ročníka formuje tvary tých najväčších strojov. A aby toho nebolo málo, je tu aj jeden, sladký príklad z kuchyne. Ide o obyčajný med. Podľa zadania 5 litrov medu váži až 7 kg. Hustota medu je vyše 1400. Takže keď si naberám veľkú lyžicu medu, držím o polovicu ťažšiu látku, ako keby to bola voda. Zrazu úplne chápem ten pocit vo svaloch, keď vyťahujem plný pohár medu z police. A táto obrovská koncentrovaná hustota vysvetľuje aj ten jav, keď ti kvapka medu spadne do horúceho čaja. Čo urobí? Okamžite klesne na úplné dno. Nezačne sa vznášať, ani sa nerozptýluje. Hej, zostane ležať ako kameň. Atómy medu sú tak husto usporiadané, že doslova prerazia tú rečiu štruktúru vody v čaji. Zostane na dne, až kým nedodáš mechanickú energiu energickým miešaním. Je to dokonalá ukážka stratifikácie priamo v tvojej šálke. Keď sa tak spätne pozriem na všetky tieto stohy pracovných listov z lietavskej lúčky a biče, ukazuje sa, že to bola fascinujúca cesta. Od malej váhy v tichej lavici až po zistenie, ako identifikovať záhadný kov, prečo nás plúca udržia nad hladinou a prečo majú lietadla obrovské nádrže. Najdôležitejšie posolstvo tohto rozboru je, že vedecké pojmy ako hmotnosť, objem a hustota nesmú zostať vnímané ako izolované a nudné čísla v učebniciach.
Predstavujú reálne sily, ktoré neustále diktujú a limitujú dizajn fyzického vesmíru. Od tej kvapky medu až po miliardové výpočty pri stavbe železníc. Ovládanie týchto matematických operácií nás oslobodzuje od klamlivých odhadov. Vedomosti zo základnej školy nie sú o známkach z testov, sú o pochopení fundamentálneho jazyka sveta. Jasné, ak sa na budúce dostane niekomu z nás do ruky obyčajný kameň a povieme si, toto je ťažké, určite sa nám po tomto hĺbkovom ponore vynoria iné asociácie. Ten pomocný trojuholník, tá elegantná matematika, predstava miliónov atómov pevne natlačených na seba. Presne to je cieľom. Ale na úplný záver, kým túto tému nadobro uzavrieme, chcem pridať ešte jednu nesmierne provokatívnu myšlienku, ktorá mi vyplynula z tých tabuliek. Je to drobný, no pre existenciu planéty priam kritický detail. Obyčajný zamrznutý ľad má hustotu 916,8, ale tekutá voda má hustotu vyššiu, zhruba 998. Výnimočná anomália vody. Presne. Tento rozdiel robí z bežnej vody jednu z najväčších anomálií vo vesmíre. Jej pevné skupenstvo je redšie a ľahšie ako to tekuté. Vďaka tomuto zázračnému preklepu v prírode ľad nepadá na dno, ale bezpečne pláva na hladine. Jazier. Čo udržiava život pod hladinou? A tu je ten katastrofický scenár. Čo by sa stalo, ak by sa voda správala normálne, podľa vzoru iných materiálov? Atómy by k sebe prilahli tesnejšie, hustota by stúpla, ľad by extrémne oťažil a hneď by klesal do hlbín. Každú zimu by oceány a jazera zamrzali od úplného dna smerom nahor? Áno, vrstvilo by sa to, až by sa všetky vodné plochy na svete zmenili na gigantické mŕtvé bloky pevného ľadu. Takáto drobná zmena v rovnici by spôsobila kompletné a okamžité vyhynutie, ako by nepatrný číselný rozdiel v školskej tabuľke 6. ročníka dokázal úplne vymazať existenciu života na našej planéte. To už je monumentálna otázka, na ktorú si musí nájsť odpoveď každý vo svojej vlastnej fantázii.